Igor Matovič je tak výrazný politik, že polarizuje a môžete mať na ňo akýkoľvek názor, ale jedna vec je nespochybniteľná. Vždy bojoval za spravodlivosť a vždy stál na tej správnej strane barikády. To, čo sa dnes deje okolo jeho osoby, považujem za bezprecedentné šikanovanie štátnymi orgánmi. A ešte raz zdôrazňujem, akýkoľvek názor môžete mať na Igora Matoviča, nedá sa spochybniť úprimnosť jeho konania a nedá sa spochybniť to, že štát ho brutálnym spôsobom šikanuje. S kolegyňou Luciou Nikolsonovou sme sa dohodli, že v mesiaci máj budeme chodiť do práce na bicykli. Jazdu na bicykli podporujeme obaja, bicykel používame aj na rekreačné účely, aj ako dopravný prostriedok. A výhodou bicykla je, že nezaberá parkovacie miesta, nespôsobuje dopravné zápchy, nevypúšťa do ovzdušia exhaláty a navyše ešte aj niečo urobíte pre svoje zdravie. Na úrovni Bratislavskej župy rezonovala téma schátranej škôlky na Znievskej ulici. Po 8 rokoch nič nerobenia a veľkom tlaku, ktorý vyvíjali moji kolegovia župní poslanci z SAS a ja, sa konečne župa rozhýbala a na dnešnom zastupiteľstve odhlasovala okamžité odstránenie azbestu, ktorý bol veľmi nebezpečný z tejto budovy, a taktiež zvolanie komisie, ktorá rozhodne, ako s týmto majetkom župy naložiť ďalej.